Čaute, som Sabex a dnes by som vám chcel ukázať, sú dve činy a dve rozdielne veci, ktoré sa dejú, keď vymeníte karburátor. Čo sa týka Mini Rocket, je to čína, Mini Rocket 250 a X-Motos 250 2021 a Mini Rocket Speedrock, je 2019. Chcem vám ukázať niektoré veci, ktoré sú tak trošku rozličné, preto to natáčam na YouTube. Takže asi poďme na to, nech vám to ukážem. Dobre, to môže byť. Dobre, šutku neberem, sorry. Pardon. Som strašné hovedo, už som sa skoro zabil, pozri tam. Ukázať. Tu je X-Motos 2021, je čisto nová, má asi, ja neviem, nejakých, čo ja viem, ja som ju zabehoval na zabehovom oleji, neviem, nejakú 1 motohodinu, dobre, nech nežerem 3, možno 3 motohodiny som zabehol na motorovom zábehovom oleji, takto. Ukážem vám aj štítok, aby ste mi verili. Pre tých, ktorí by mi nechceli veriť, že je to 2021, prosím zaostri. Zaostri to... Áno, je špinavá trošku. Prepáčte, ospravedlňujem sa. No, píše to tam 2021, prvý mesiac. To je X-Motos 250. Špinavá je, áno. Ja nemal by som natáčať video na YouTube, keď je taká špinavá. Ale bohužiaľ nemám ju kde umyť. Tak bohužiaľ je to tak. Dobre, chcel som tým povedať, že motor je o dosť širší ako ten prevodovka. Aj s tým. A tu je Speedrock. Speedrock 2019 250. A tu je tiež štítok. Tamto píše 2019, neviem, jak to vidíte vy. Keď si spomalíte video, je to 2019, model blablabla. No a tu je akože ona je čistúčka, lebo nechal som ju sestre, čiže je čistá. A keď pozriete tu, takto, ten motor, no nie je až tak čistá, ale je čistejšia ako moja. A keď pozriete tu, no ako to tak nevidno ten rozdiel. Nevidno to až tak brutálne, ale je to dosť vidno. Možno zrobím potom screenshoty z toho, alebo zrobím fotky a spojím ich dokopy. Dobre, ja som hlavne chcel povedať to, že bol tu originál karburátor, idem z druhej strany. Bol tu originál karburátor P28. P28 štvortakt. Ja som tú motorku kúpil s tým, že karburátor bol zlý. My sme ho akože zrobili. Je to športový, nie je špinavý. Bohužiaľ jazdí sa, pokiaľ sa dá. Takže tak, on je čistý, blbnem. Je to športový filter, ja som zaňho dal 45 eur, možno s tým, že 50 eur poštovné. No a to som tým chcel povedať, že tuto máte tak, hej, je to športový karburátor, síce tam neviem ukázať, lebo nemám tú druhú motorku, tú Ríšovu má doma. Tú svoju. Je to športový karburátor proste. Poďme tak. Je to tu na hadice, hej. Jedna hadica, tu je jedna a tu je už filter. Čiže tu sa to prepája s filtrom. Je to mäkké, hej, je to guma. Není to plast. To je vynikajúce na tom inak. Ja to uznávam dosť. A tu je tiež tá guma, ako tá hadička,
cez ktorú sa prepája rovno do hlavy. Je to príruba. Lebo tu je príruba, tu je šruba, takže tu je tak. Vymenili sme ten filter, ježiš, blúznim. Vymenili sme ten filter, zase filter, stop, strih, ešte raz. Karburátor, tá motorka no nech vám nechcem vám klamať, tá motorka ožila asi o 60-70%. Stále na zadné si to pýta, stále. Spojku má novú, lebo my sme menili spojku. Guma už nič, lebo tá guma, inak pre tých, ktorí budete pozerať to video na YouTube, uvidíte to, tá guma je ešte originál od výroby, čo prišla motorka. Takže tá guma je od roku 2019. Aj predná, aj zadná. Takže, ježiš, ja som to jak ukázal. Aj predná, aj zadná. Dobre, strih, ešte raz. Jebác. Dobre, nebudeme to strihať, nebudeme nič. Ja som rád, keď to video bude mať nejaké tie minútky. Takže 2019, jedna guma, aj druhá guma a celá motorka. Akurát, čo som na tej motorke menil, keď som ho dával na zadné, zlomil som zadný blatník. Volant som menil, lebo menil som proste. A blatník tu už je druhý. Ja som kúpil čisto nový, spadla mi zo stojana, zlomil sa presne tak ako aj ten. Ten starý som takto, šestrin frajer to pošľuboval, dobre, môže byť. No ale ide hlavne o tie karburátory, čo som vám chcel povedať, že to proste ten istý motor 250, len tam ten má trošku väčší, no však potom ja zrobím fotky. No tak poďme k tej. Paťo mi volá. Takže tu, pozrite, tu je to robené trošku dosť na vlbo. A inak chcel som ešte k tomu povedať, že odkedy som dal ten športový filter na ten Pidrock 250, odvtedy som nemusel používať žiadny sítič, žiadne pičoviny, však to si ukážeme. A nechcel som nadávať, sorry. No a tu musím používať sítič. A ten karburátor je úplne, pozrite tu, jak vyzerá ten. A pozrite, ešte vám to ukážem z druhej strany. Nech to je vidno. Pozrite, akú má tu hrubú onu. To je, že taká šírka. A tam je, že taká šírka. Ešte vám ukážem z tej strany. Tu bude lepšie vidno. No. A tu je taký. Ten karburátor je úplne na píp. Ale že úplne na píp. Úplne. Čiže je sestrin Šrác, má ešte jednu takú istú. Vymenil karburátor, dával tiež športový, originál športový Nibi. No a úplne má iný zvuk. Nemusí používať zase sítič, lebo vieš si tam nastaviť ty kokos, jak sa to povie, voľnobeh, koľko paliva dostávaš a bla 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 bla. Veľa vecí, veľmi veľa vecí si tam vieš nastaviť. Takže je to dosť rozdiel oproti tamtému karburátoru, lebo tu keď nedám sítič, proste nenaštartuje. A to je ten problém. Že to nechce štartovať. Takže chcem vám ukázať, že teraz tu sítič je dole. Ako sítič je hore. Bez sítiča je dole. Zapneme si ju. Kľúčik zapnutý. Zapnuté. Nič, hej? Nič. Proste nič. Všetko je zapnuté, nič.
Zapnem sytič. A už to ide. Má to problém, lebo ten karburátor je proste celé zle. Ten, čo tu je, to je celé zle. Celé zle. Teraz vám ukážem pidrock. Nič tu nenastavujeme, hej. Nič. Tam je sytič. Je vypnutý. Je dole. Zapnem kľúčik. Je tam rýchlosť? Není? Není. Bez sytiča, hej. Úplne bez sytiča. Studená. Úplne, že... Studená. Úplne studená. Bez problémov. Bez problémov. A ide. Úplne bez problémov. Čiže ten karburátor robí dosť veľa a je dosť živšia. Bez sytiča, bez všetkého, on je stále vypnutý. Nevypínal som video alebo dačo. Takže no problém, no stres. Takže takto vyzerá pidrock a takto X-Motos 2021 pidrock 2019. Karburátor robí dosť veľa. Čiže asi tak. Dobre, keď sa vám to bude páčiť, like, odber. Ďakujem za sledovanie. Čuste.